Dešovo! Ešte svoje to, si ja toto. Dali mi jeden, no. Mali diskoteku, vieš, koju mi volio, vieš, keď sme mali ako listu. A listu, vieš, babi. Že, pička. A tam sa mali, vieš, a on mi pustili, že maličky, vieš, taká. Vieš, sú to maličky. A tedy sa boli bavili, ne? No, ja. Ne, máš dobrý. No, také názorky. Ale my sa boli v a ja by som zapríval. Počkaj. Laki mu. Aj, na svadbe, pamätáš si? Na svadbe, Laki mu, keď sme boli. No? Kameraman chodil, my sme tam. To bol Armani, však? Hej, ale áno. Aj, do piče. To nevieš? Si Lakiho si pýtaj video. No tak to si chcem pozrieť. Nemá háre. Keď som Lakio, tak on tak hovorí. Ale hej, nemá háre. Už keď si idem hore, už vie. Praví, Ľuba tiež vraj, že by ho škáli nechce vidieť. Všetci. S ním bola sranda, ale ja nemôžem povedať. Zažili sme, akože po pivu, ale zlý človek. Ešte je najhoršie, že... Že aj kamarátovi. No. To je hnusné. Kebyže cudzí človek, že... Čo? Ja som Vládku požičal. Keby som nemal ja páky na ňu, tak ja on ho teraz vyjde, no. To má tváži, on emócie vyoperované normálne. Dečova! Ja som mu tiež peknú požičal a... A ten Vládku? No? Ale už aký tlak je museli byť, tak? Ja som mu povedal, no. Vieš, dobre, tebe si on malička, tebe ja som hovoril, aký je ten ale to neskôr, vieš. Ale už ti som aj jedna, a ty je, čo to preko? Ale vieš, ak som uvedol, keby sa nechceli s količníkom rozdeliť, a ja som povedal, količníky dáš mne peniaze, a oni keby to ešte, a oni sa ich nebáli, vieš, takže, tak by som, ešte som mu aparát predal, tak? Preval. A potom ešte museli vlastniť. On to už nemá potom nabať, iná. Potom som, a ja som išiel aj v Tresku hudbu a som povedal, tam je to prost, ticho, Hej, lebo on sa strašne upeknila, že on je niečo, hej? Nečvelo! To má aj serky asi, však? Dneska na futbolovca a pekne dneska vyhrať, ale nech to nerobia na silu, že myslíme. Keď hráš na silu, to je zle. A zatiaľ im to ide. Koľko vyhrávajú? Nevidím tam, ale sa mi zdá, že bolo pravila. To môžu tak vybehnúť? Teraz je hrať celú žena, poradovať za mnou. A ty trénuješ naše? Nie. Moja. A ona je pôvodajská? Hej? A sú ako na to vlastne? Nikto vlastne. My máme teraz len staršie žiačky a mladšie žiačky. Čiže znova ako my. Že od spodku zase. A teraz chceme otvoriť 5-ročné deti. No ako akadémia, no, lebo to nemá zmysel. Ak nemáš základy, tak My chceme ich... strecha je pekná, základy znité, tak dovidenia. My Čo tam robí Monča? My to takto chceme. Zdravoťačky. Čo? Zdravoťačky. Hej? Že my to chceme takto od spodu, Od vieš? spodu, ako my. Pomaly. Ty vieš, čo máme my. A čo si myslíš, že my na to série, keď že idú vypadnúť do poslednej ligy, že tam aj tak hrať za klobasu a pivo.
Čo? Vieš, že tu tvoje šanci. Aj že ja podstate, a vy ste už mali hrať tretiu ligu minimálne, na tie milión eur dali. Tak, za tie peniaze, koľko tam srali, tak... Nepoviem, keď ešte otec tvoj bol, že to bolo také na kolene tam. Ale teraz, koľko stále, akože dovidenia. A veď známe s tou, nech sa porovná, nie s Nižnou. A Trstenci všetky. A druhá vec, čo sa porovnávajú s Nižnou? Veď sa porovnávajú sami so sebou, veď Nižná ste všetko tvrdošáky. Hej. To je úbohosť. To je. Prečo sú tam? A deti koľko je? Aj starých pánov, je tam nie koľko. Oni sú takí ubohí, oni je to všetko odpytujú. Všetko odpytujú, ale starí páni sami turošan. My sa smiali, Ačko polčí Bčku, nie? Potom muži sami turošan a doraz to isté ani až po sedmičku. Hovorím. A nie, my nevravie. A ďalšia vec, my si zahráme sami prachy, oni to majú zadarmo. A Trstenci, keby zahrajeme, to vlastne oni hrajú 7. ligu. Muži. No, a rehotali sa, a Správna Vávka nedia, a naši poražajú 7-1, 8-1, 13-7, že držali písky, Pešťani. A aby Trsten hrala okresné súťaže na spodku, okresné. Kláva. A teraz sa smejte smrdí bagriacky. Máte to je za 3-4-5 rokov. Už nás vnímajú. Senec si tu prišiel zahrať, že ideme si s vami zahrať. No men, Senec tu prišiel a spali tu. Spali tu mňa. Tam Galanta tu bola. Oni nás pozvali, my sme boli v Rakuni. My sme dedinka, vieš. Ja som došel na súhľady, ja by som najradšej bol, keby tu došli. Hral tretiu ligu, alebo až štvrtú, keby Neboli podmienky vytvorené. A nie sú všetko peniaze, to má stav ľudí, nadšencov, ktorí to vedia robiť. Nie Gregorce, jebnuté a takéto ďaky. Ale čo? Gregorce sa začal pýtať, že čo sa deje? Kopta i odišiel, Krila im odišiel. Keď Kopta sa zanita, aj Krila poslal. Všetko sme posťahovali, len tých ďadov prišli do toho. A som nepochopil tých dvoch bavúna, aj Slukače, sa im posmievali, spoločne, že a vy už ste starí a toto. My sme ich podchytili, naučili sme hrať futbal, oni šli tu naspäť. To ja nerozumiem a ja ešte s rodičmi povravím. No to je chvíľkové, to len skúšajú. Oni sa vratia. No, jedna pani povedala, vieš, to sú... Ale tak ja, kdyby sa mi posmiali, by som tam už nikdy neprišiel. Teraz sú tu najlepší tu, hej? Proši, ne? Že vraj, a u nás sedí na lavičke. Tam. Nevadí, oni sa vratia a máme Nikolasa Čartona, máme tam Martina Filika, som ja vybavil. Išiel s deťmi a máte to čo, ešte nám dáte, hej, aké dáte podmienky? A už je u nás. Kamo, a ja ešte, neboj sa, chlapci. Matúš Medvecký, nevieš, to je, on bol na výbere. Nevieš, že je nejaký tam bačík z nej, týchto futbolových. To ja zistuješ. Hral do futbolu. Máte potom. Ja som zanedrel do dorastenčku. Jankov brat, že už nechodí na futbal. Ja byl vedúci mužstva. Ešte jeho žena chodí, ale... Ja som zanedrel. Aj Ujo Macak zanevrel, Ujo Macak nechodí ani... Ja vôbec nezaujímam. Aj Vičo, že jedným časom nechodil, Vičo Jadušik. Kuba Betustiaka si chodí. Čo? Kuba Betustiaka si chodí. Ale oni takto, Kubo je moc taký na fúka, vieš? To je jedno, ale je načeniec. Je načeniec, pozri sa, ale oni ako Florida, oni majú také aj starý Betušiak, ako také tie šanci, usmievači, vieš? Nemajú zafixovaní. To hej, aj ja neviem, aký futbol, to je švagor. Neviem, ako sa k tomu Ja síce hej, no. Ale taký za ním idú tie deti, vieš, aj na výsledky, len by musel On by musel to počúvať. myslenie. Myslenie a on by musel počúvať. Veď jasné, A on nebude počúvať. to už neviem. On je dobrý, ja nevravím, on je obetavý. Hej, veď to, Počúvaj ma. Ja ti to takto poviem.
Ja som tiež, ja musím počúvať. Floreka nie, ale Andreja musím počúvať. Lebo je nado mnou hierarchicky. A ja sa tu nebudem hrať, ja som tam budem hrať. Musím. Ja sa tomu ani tak nerozumiem ako on, tak som hierarchicky vyššie. Tak to funguje. Slúcham ho. Musí byť niekto hore a ostatní proste musí Tože ja som teraz vybal Bernarda, vybal som Štrkomovú, vybal som rôznych sponzorov, hej. Ja som povybavoval, aj čerta, ja som vybavil, však trénera som vybavil. Ja povybavujem Kočmo. Hráčov som povybavoval, Kočko, Kuchovi, Ponesia, Kubala, to je spáčať. A už u nás. Ja poznám, aj to obkecam všetko. Len hierarchicky som nešiel, lebo predsa je líder ten Andrej. Floreka nepočúvam, nejako tak, lebo on má iba akadémiu, ale ako celkovo. A v podstate niektoré veci aj Davida, lebo čo má ekonomické veci, tak musím počúvať, no bohužiaľ. Karabinov dole a ideš, čo? Kubo by nepočúval. o tom, že ak to má fungovať, tak to musí mať hlavu a keď bude 5 kohútov a každý si myslí, to sa nedá. No a on je kohút. On je kohút. Ja už poznám, vieš? On má svojho boha, lebo to musí aj podľa otca. Aký otec. To ja viem, ale dať mu chrobáka. Nie, že poď. Čo by si nám to povedal? A možno sa takedy uvidíme. Ale on je trošku neviem. To ročný, ne? Ale ktorú má kategóriu? Tu neviem, tie malé deti. My potrebujeme jedno strosené dostatku. Jeden zomrel, vieš, ktorý to učí Ľubo. Jeden zomrel a jedného ešte potrebujeme dať. Kopíče, ja. Ale on príde sám. Tam je. Ja som mal, tak prečo som tam videl na haličke, tam videl na som Soči, kde príči. Ja len to hovorím, že treba dať akože nejak, ak chceš, kedykoľvek môžeš byť, a to stačí. Máme, tuto Frederiku máme, Riad na tej koľko, a je popieče. Potom máme, ideme Matucha zobrať, to je ten taký brankár, on je poddelý, on bude aj študovať, on chce vzdelávať. Niektorí sme vyriedili, lebo nedali to kamu. A ďalší chceme ešte vyškovo. A máme sa zobrali Maťa Bagina. Ja máš aký tréner? Tu na cenci jak kopita, a kondice jak počúvajú, normálne počúvajú, čo majú. On ani plne nevie húkať. Chlapci, ja na čo, iba ich rozstresuješ. On bol bavne. Právec bol taký, nehúkal, on si povedal na kabine. Už tento Juro Reguluštenko húkal trochu, ale boli prvýstní na nás ešte minulé vraj. Ferko, pamätáš si? Som ťa potrestal, si prišiel na Česany, nechodil si na tréningy, na lavičku. S Porošinom ma potrestal. Priamo s Porošinom. No poď sa rozcvičiť. Poď sa rozcvičiť, lebo som bol i rozmýval, a ten mi to teraz, minul týždeň mi to spomínal. Pamätáš, keď som delal čelo, pusu na čelo, a ja si to ani nepamätám, tým kopec. Mám tu šanci nechce byť dobré, tá čo aj zobránila. Dobrý čas, taký dávaš góly, dávaš góly, ale budeš na lavičku to hrať. Ja som bol taký, bol rýchlejší, som bol chučí, ale zase to púľam jak žebra. Boli čas. Teraz som dal dole, ale je dobre. Ktorá ženu som tiež dal, ale podľa je dobre, som teraz dal. Ľavačku. Aký je stav? Ja neviem, skôr 0. A niečo vám vyhrá, hej? 105 je tam, či aj vyššie? No minimálne. Ešte že tak. A Ivan ide kandidovať. Ide? To je oficiálne. Už? To je chvála Bohu, lebo to nemá. Nevychoval si, ja mu to ale aj poviem. Vychovajte si jedného papiče, lebo tu nemá kto ísť. Nikto nie. Nie, že nikto chcú ísť, ale keď pôjde Ivan, tak nepôjde nikto. Ale ja stále hovorím. Ja som mal svoj konflikt, je to kokot zakernú, ale ja už porobil. Ale zase urobil ako. Nie tak, Ping-pongová hra mala byť tu pri mojom dole, tam mala byť bytovka, mladí nemajú kde bývať. Dobre, toto bolo dávno.
Ale już mamy słuchać, że za Patrykiem Bogu, najgorszy teraz poza hajdrami. Ale powiesz co, jedno to czemu trzeba masło, ale to kodie? A nie tutaj, aby już tam nie o rozprzewowe, że was do cupienia. Tak. To był taktycki presji. Ale idzie, hej? No to do końca... Odkiaľ to máš? Na tomto, na internete sú. A on tak letoček proti kandidátu. Zase? Jemu to jebe. Jemu to jebe. Už mi vieš to povedal? Jožo. Jožo mi vraj, to máš... Jožo mi vraj, to máš kopu, to je hamba na Slerokov. Jemu to jebe. Ale Klevik by šiel a povedal, Ivan nejdem. Ani oni nepovedal, ani